Keďže ani jeden ste nepovedali správne, že čo to je, je to tiramisu, ale je to robená každá porcia zvlášť. Vyzeralo to ako tiramisu, ale zamaskované. To dám dole tú kávu ja. Káva je silná. Za mňa výborné. Naozaj. Zoli, ty zase doktor, patolog, čo zase ty? Nie, nič žiadne, len chutnám. Dobre. Hľadal som tie inteligencie, čo asi to skrýva, ten dezert. Bol som zvedavý. Inteligencie to asi nebudú. Táto tiramisa neviem, jednoducho ma prekvapila. Ja nie som kávový, však to viete, od začiatku týždňa vôbec ani kávu nepijem. Je tam silná tá kávová aroma, ale inak je to v pôde, ale tá káva je tam fakt silná. Zatiaľ to chvália, to je dobré, tuším im chuti. Edith, ty? A zostalo ticho. Nemám slov. Ďakujem. No, budú dobré body. Dezert bol luxusne vynikajúci. Väčšinou sa tiramisu podáva s kupovanou piškotou. Ja nemám rád tie kupované veci, takže ja som aj to cesto robil sám, je to piškotové cesto, takže je pečené dnes, čerstvo. Preto mi to tak dobre chodí. Klobúk dolu, na chlapa, fakt dobrý. Za toto áno, výborné. Dúfal som, že s dezertom vám uľahodím, takže... Takže dobre. Áno, chutil mi ten dezert. Chýbalo mi tam tá moja turka. Budeš musieť zmeniť druh kávy. Ja som mala originál talianske tiramisu. A toto je iné tiramisu, ale cení sa snaha, že pripravoval vlastne to cesto sám. Podľa mňa to je také presladené troška. Pre mňa zase opačne, ja si myslím, že tiramisu má byť viacej sladké. Tiramisu býva sladké, my sme ešte práve že ubrali z toho cukru. No otrasné to bolo, roztopené, presladené. To tiramisu by som ohodnotil ako nepodarené. Je to troška dosladké, ale ináč mi tam vôbec nič nevadí, absolútne. Dezert bol zatiaľ najlepší v tomto týždni. Dezertom si u mňa nahral body. Ten dezert ti fakt vyšiel. Ty si pre mňa najsilnejší super. A po tomto dezerte ten môj sa môže skovať. Maťu, ja neprehrávam. Ja som veľký hráč, ale ty si môj favorit.